V jakých takých najbizarnějších místech se tam sexuje? No, nevím, či jste o tom počuli, planetárium. Aha. What is it? Tak my dosť sme riešili poslednú dobu to, kde budeme bývať, pretože sme sa nevedeli dohodnúť, či Slovensko, Česko. Jeho sestra mi napísala, že vlastne mi drží prsty, aby som našla niekoho... Normálneho. Že počúvaj, bráty. Škriabala sa tam. Treba povedať, že sa jej to podarilo. Že vyškriabala sa tam. Slyšno, ako teda pani, ja by som mal vykať. No tak to je fopa. Priatelia, opäť pozeráte Big Brother Marathon, teda výber toho najlepšieho, čo nám táto reality show za uplynulý týždeň dala. No my sme veľmi rádi, že po minulášku, kedy sme to tu sami neodborne hodnotili, tu máme výherkyňu, posledné veľké reality show Majku, ktorá si okrem chlapa odnesla aj finančnú odmenu a ideme ju vyspovedať, čo ona a Big Brother. Fúha, mám sa bať? Máš sa bať. Iba trošku. Mám sa bať? Iba trošku. Aj vy, aby ste sa báli. Majka, prvá otázka. Ty si z Kanárskych ostrovov. Okrem finančnej odmeny odniesla aj chlapa. Čo si ceníš viac? Za čo si bola radšej? A tak samozrejme je to... My tam máme Chrisa. Ktorý si začne točiť, aby to doma vedel. Vráťme sa tak do otázky, lebo podľa mňa bola veľmi jasne podaná. Áno, bola veľmi jasne podaná, tak bola to súťaž o láske, takže myslím si, že celý čas sme tam bojovali o lásku a to, že sme vyhrali nejaké peniaze, tak to je iba krásny bonus. Maji, v čom sú podľa teba také najväčšie rozdiely medzi Love Island a Big Brother? Taký najväčší rozdiel možno, že my sme boli nejaký podobný typ ľudí a myslím si, že ten Big Brother hľadá nejakých výraznejších ľudí, nejakých špecifickejších a možno dobre, nejakých rozdielnejších. Dobre, podobne si boli vzhľadovo alebo mentálne? Asi aj. Hej? A vieš si predstaviť, že by si išla do Love Islandu, že by si došla do toho Love Islandu prvý deň a ten cast by bol taký tomu Big Brother viac podobný, že by si tak pozerala, že fú. Tak koho by si vybrala z Big Brother? Že si musíš teraz vybrať jedného chlapa, s ktorým budeš. Týždeň, hej? Týždeň? Koho by si vybrala? A spíš a no? Spíte v jednej posteli. Fúha, tak to je ťažké. To nemusí byť iba, dobre, je to ťažké, nemusí byť iba chlap. Aha, tak možno Zoe. Je mi taká celkom sympatická, alebo ešte Tarik. My sme s Miškou minule vraveli, že my sme tam nejakú dobu boli, teda 24 hodín. Bola tam s nami aj Adri, tvoja kolegyňa z Love Islandu. Vy ste boli kamošky? Na Love Islande, potom ale sa nejak medzi vami niečo udialo, teda aspoň my máme taký pocit, že nejak sa tie vzťahy narušili. Máme správny pocit? Tak asi sa to nejakým spôsobom narušilo, ale myslím si, že iba z jej strany, pretože ja som ju stále brala ako kamošku a ona keď vyšla, tak mala nejaké vyjadrenie v médiách, že ja som si prišla iba pre peniaze, čo je jej názor asi, ja jej to neberiem. Vy stretli ste sa potom niekedy, že osobne? Nestretli sme sa, ale telefonovali sme si a nejakým spôsobom sme si to aj vysvetlili. Beriem to tak, že proste takže stalo sa to. Takže takú naturalitu ste teraz akože máte, áno. Že není tam smúra. Ja sa na ňu nehnevám proste, je to jej názor. Nechcem sa baviť stále len o Adri, ale tá v jednom podcaste vlastne Adri, kde si? Takže vy viete vlastne viac ako ja. Nemáme viac ako ty. Adri v jednom podcaste povedal, že všetci ste tam mali sex. Čím sa teda netajíte ani vy dvaja, aj ste to v nejakých šovkách vraveli, kde ste ten sex mali. Mňa by však zaujímalo, že na jakých takých najbizarnejších miestach sa tam sexuje? Či ste si mali niečo vytipované, že tu žiadna kamera není, tu si to môžeme rozdať? Tak zo začiatku sme asi nejak veľmi nevedeli o nejakých zakutiach. Potom sa objavilo, neviem, či ste o tom počuli, planetárium. Áno. What is it? Nie? Áno. Ale to nemôžeme povedať, je to... Tak to popíš. Je to tajné miesto, pretože to by sme veľmi uľahčili ďalšej sérii. Takže aby si našli vlastné nejaké miesto, tak... Takže vy ste si našli planetárium. V rámci nie my konkrétne, ale... Všetci tam mali také. Aha. Počkaj, vy si každý našiel svoje... Nie, vy ste vedeli, bol nejaký... Áno, to bolo nejaké miesto, kde ste sa striedali. Mali ste nejaký schedule, nejaký osvrch? Normálne si zaškotali, že počúvaj, veríš teraz, ne, ešte ja potrebujem s Chrisom. Počkaj, mali by sa rozprávať Big Brotherovi, nie? Nie, ale zlaté. Oni možno tam tiež niečo, možno by sme o tom nevedeli. Áno, veď to za chvíľku. On povie, že chodte sa tam zavrieť, že on je do nejakej tej práčovne. Lebo tam všade sú kamery, tam okrem jedného vecka, kde je kamera akože smerom len k sprchenie k vecku, tam je taký jeden rozštiek, asi 1 meter štvorcový, všade kamery. To je ich planetárium. No dobre, takže uzavrime túto tému. Bolo tam nejaké miesto, kde ste sa teda nejakým spôsobom striedali a aby mali sa tam kľud? Bolo nejaké miesto. Bolo nejaké. A kto tam bol najčastejšie? Hádajte. Rachel? Neviem. Nejaký typ. Majka? Vy dvaja? Tak nemusíme konkretizovať. Dobre. Necháme to na dobré oko diváka.
A ja by som si teraz už pustil prvú ukážku. A ideme Big Brother. Big Brother. Poďme k Big Brotherovi. Poďme na to. Išli do planetária. Pozeraj. A ona nechcela, ale... Aha. Moré neděje, dejka z nás na národy, dej toto. To je úplně jedno, odkud... Není to jedno. Je to jedno. Protože slovenský chlap by se postavil rovno aj do mě. A nepustil by ku mně člověka, čo ma nazývá, že jsem... Riešia sa tu vzťahy, k čomu ty, v podstate ty si profesionálka na vzťahy teraz korunovaná spolu s Chrisom, vy ste takí najväčší profesionáli na vzťahy. Fúha, to prvýkrát počujem, ale ďakujem. Majka, vyjadri sa k tejto situácii, čo si teraz videla, respektíve k tomuto konfliktu, k tejto hádke. Zachovala sa Katrin správne? No, tam on sa ju nejak nezastal. Nezastal sa jej pred akože nejakým mužom, ktorý... Roland? Na ňu tam mnohí muži nadávajú, akože občas im ujde. Nielen muži. Aj vlastne všetci. Takže táto ukážka bola o tom, že vlastne sa jej nedostatočne, akože ako český muž sa jej nedostatočne zastal. Čiže vnímaš aj ty takúto akože veľmi jasnú hraničnú rozdielnosť medzi zastávaním. Bola už niekedy taká situácia, že sa ťa Chris musel zastať, respektíve, že sa ťa nezastal? Myslím si, že taká situácia nenastala, ale ja si myslím, že Chris by sa ma určite zastal, takže podľa mňa mala na to právo, pretože keď je to jej nejaký priateľ, alebo neviem, ako by som to konkretizovala, tak samozrejme sa jej mal zastať ako ženy. No dobré, ale či sa slovenskí muži lepšie zastavujú, že nejak česky, to je otázka. Lebo to Katrin to jasne povedala. No tak čo ja viem, asi nie. Mala si Čecha? Teda vzťah? Nie, neviem porovnať. Takže neviem to porovnať iba s tým, čo teraz viem porovnať a... Myslím si, že to nezáleží nejak od národnosti. No. Tak. Mali ste už s Chrisom nejakú takú fakt, že veľkú hádku? Tak my dosť sme riešili poslednú dobu to, kde budeme bývať, pretože sme sa nevedeli dohodnúť, či Slovensko, Česko. To je ťažká debata. Tak to, keď dojdeš až z Ameriky. To je tam Amerika zakomponovaná, nie? Je tam zakomponované kadečo a nevedeli sme sa dohodnúť, pretože ja som bola za Slovensko, Chris bol asi skôr naklonený v Prahe. Samozrejme, rodinu má v Amerike, takže nechceli sme nič obísť. A teda napokon sme sa rozhodli, že ideme do Prahy. Ale asi to bolo také, čo sme najviac riešili, to, že kde budeme. Dobre, poďme na ďalšiu ukážku. Toto je najbizernejšia reakcia, ktorú som kedy videl. Počkaj. Neviem, čo si mám myslieť. Vôbec neviem. Já jedině, co k tobě cítím, je občas, že mi tě líto. Ale ty se prostě... Ne, ale mi tě líto jako v tom smyslu, že vlastně ty si asi nezažila lásku jako Tarik. Že má být veselý, netlum ho, nezatahuj ho do svých nějakých... prosím tě, nezatahuj ho. Jste tady každý pro sebe, buďte si oporou. No. Toto bolo prvé stretnutie kvázi s potenciálnou svokrou. Ako ho ty hodnotíš? Prepač. Veľmi dôležitá časť tu bola vystrihnutá a mne to nedá nepovedať, že ona, Katrin, keď vošla do tej miestnosti, tak tej emocii najprv klakla, ano. Dala ruky takto na zem. Áno. A toto takto bola, že nás išlo 4 sekundy. A to tak ja neviem, jak prečo si to Kuby vystrihol, ale to bolo extrém. To som, ono bolo... Nemá mi toľko času. A to je také, že ona v živote nevidela, ale. Aha. To bolo, že ona len vedela. Áno, vyzeralo to dosť creepy. Že normálne som sa až tlakol. O vás som toľko... Jak normálne, ja keď Christian Ronaldo stretím, sa prechádza po Aoparku. Vieš, že normálne on si lahla, ruky na zem. A on, nech sa koľko poznal, som Terkom 8 dní? A 2 dní spolu chodili? No. 3. Takže si takto, to už spolu chodia, hej, to už. No neviem, či... Tak... Je to taký, to už je takto. Taký začínajúci vzťah, no sú si tam k sebe veľmi blízko, tak by som to definoval. 8 dní ho poznáš, 2 dní sa kamarátite viac a raz si na teba v noci o druhej prišiel lahnúť a vidíš, že ho maminu. Trikrát, reakcia. Tak myslím si, že pre Katrin to bol asi nejaký veľmi emotívny zážitok, že si takto pokľakla a asi o nej počula nejaké veľmi dobré... Abo možno je len hryzlo svedomie, že si už mala partnerov predtým a stretla si ich maminy. A nekláňala som sa, ale... Katrin prišla do tejto show, ona má spísaný list, koľko to 2 alebo 4 až 4, že ako chce, aby vyzerali dokonalý muž. Ja, áno. Aha, no, lebo... Ona to má normálne vypísané, že takto. Ona to ukazovala v tých dokrutkách, že normálne to má na A4. Aha, lebo aj my sme mali tiež v našej časti nejakého experta, ktorý došiel s nejakými nápadmi, takže... S nápadmi čoho? Počkaj, kto to bol? To nemôžem povedať, ale... Majka, ty vždy niečo začneš a potom nedokončíš. Čo to je za rozhovor? Počúvaj ma, ty nás tak navábíš. To aby sme zavolali zás. Dávala tebe Chrisová mama nejaká rady do života ako tá Tariková Katrin? Počúvaj ma, takto sa chovaj k tomu môjmu synovi.
lebo inak... Čo? Moja řekla, aby mě vykopla. Počka, odkiaľ? Moje máma jí řekla. Nie, ako, nie. Z domu? Aby jsem prostě jinam jel. Aha. Aby si našla někoho jiného. Takže vlastně tvoja mama držala s ňou proti nie, tebe. Nie, to byla tvoja sestra. Jaj. Nie, jeho sestra... Zase je tu jazyková bariéra, počúvajte. Jeho sestra mi napísala, že vlastně mi drží prsty, aby som našla někoho... Normálneho. Počúvaj, bráty. S kým by mi to teda vyšlo, ale potom, keď už sme spolu telefonovali, vysvetlila som im nejak situáciu, tak jeho mamka vravela, že mám mu odkázať, aby sa bezo mňa nevracal domov. No, takže to asi iba to. To je veľmi milé. No a ja by som v tejto emocionálnej situácii asi prešiel rovno na tretiu ukážku. Tam bude taká pikantnejšia. Uh-huh. Táto divoška sa rozhodla ukázať svoje pazúriky. Tak to je opravdu. A to je dobrý kýr. Počuji, to je mimo. Vidíme? Že tam je jedný. Petra často čelí práve obvineniam, že žena v jej veku by sa nemala chovať týmto spôsobom. Ona má 48, že? 46 tuším rokov má. Mne na nej veľmi sympatické, že sa vôbec neradí týmito konvenciami, proste ide si svoje. Prečo? Ja sa pýtam, prečo by sa žena v 46 rokoch, keď dobre vyzerá a má na to kondičku? Fú, to neviem, či to kondičko bolo potrebné na tento... Ako na tú linku išla tak ťažšie trošku. No, ten skot nebol taký zajačivý už skotík. Ani tá ridika tam pri tom stole už neprišla taká... Vyšla, ale vyšla. Áno, vyšla. Sa tam. Treba povedať, že sa jej to podarilo. Že vyškriabala sa tam. Slečno, ako teda pani, ja by som mal vykadiť. Ja no tak to je fopa. Ale prečo nie? Keď... Ale tak asi preto tam je. Áno, áno, že je práve. Presne taká. Mi dali robiť len tie angličáky na to. Ona je tam asi na to. Majka, kto je tvojim favoritom v tejto show? Tak už som vravila, že asi najviac Zoe a Tarik. Mm-hmm. Nie preto, ako sa nezastal Katrin, mm-hmm. ale kvôli tomu, že mi príde sympaticky. Sú ti sympaticky. Mm-hmm. Maj, tento týždeň sú v ohrození Ela, Zoe, Katrin mm-hmm. a Roland. Kto si myslíš, že pôjde domov? Tak ja si myslím, že za mňa asi Roland. Mm-hmm. Pretože je tam taký nevýrazný. Ja myslím si, že v reality show je treba, aby bol niekto výrazný, aby bol ľuďom sympatický a to, že bol nepríjemný na Katrin, tak asi aj to. Maji, sme veľmi radi, že si aj dneska u nás spravila drámu. Určite si ťa ešte zavoláme, pretože drámu? Nejaké veci zostali nevypovedané aha. a mňa by teda osobne veľmi, veľmi zaujímali. Že kto si napísal ten scenár? Ja už napísal scenár! Možno ja. A možno ty, ale aj to planetárium je celkom tak akože mm-hmm. dosť zaujímavá téma, ktorá stojí za samostatný rozhovor, podľa mňa. No. To normálne, že samostatný rozhovor. To ľudí zaujíma, ale myslím si, že to je naše Love Island 3 tajomstvo, že to asi nebudem môcť povedať. Áno, preto sme to povedali túto pred všetkými kamerami. Každopádne, Maji, veľmi pekne ti ďakujeme, no a my sa vidíme opäť na budúce. Čaute.